Téma vzdelávania a školy by mala byť teda pre študentov ľahká, pretože sa jedná o tému, s ktorou sú konfrontovaní v každodennom kontakte. Najprv by sme teda mali opísať, aký školský systém je. Čo pod toto patrí? Samozrejme rozdelíme školský systém na predškolský, potom opíšeme, aký typ školy je základná škola, aké rôzne poznáme stredné školy, univerzity a možno ešte môžeme spomenúť aj vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa, dajme tomu doktorantské. Čiže to by boli rovnako aj typy. Čo sa týka organizácie školy, bolo by dobré porozprávať, akým štýlom prebieha školský rok, čiže začíname v septembri, spomenieme, kedy máme prázdniny, spomenieme, že je polročné vysvedčenie a koncoročné vysvedčenie. Takisto, ako je organizácia, čo sa týka tried, že teda na školách sú žiaci rozdelení do tried, môžeme spomenúť, aký je typický počet žiakov v jednej triede a že organizácia je prostredníctvom rozvrhu, čiže spomenieme, koľko hodín bežne mávame denne, kedy začína, kedy je približne obed, kedy väčšinou končíme. Čiže samé bežné veci, ktoré študenti sami zažívajú. Čo sa týka skúšok a skúšania, môžeme ich samozrejme rozdeliť na ústne a na písomné. Takisto môžeme spomenúť naše vlastné preferencie, či už sa nám lepšie pracuje, keď máme ústne odpovedať, alebo preferujeme písomné testy. Takisto môžeme spomenúť, aké typy ústnych, alebo ktoré predmety väčšinou majú ústne skúšky a ktoré predmety väčšinou využívajú písomné testy. K skúškam jednoznačne patrí klasifikácia, čiže spomenieme, že najlepšia známka je jednotka, najhoršia peťka. Môžeme spomenúť, že sú krajiny, kde je táto klasifikácia iná, čiže dajme tomu, že 5 je najlepšie a 1 je najhoršie, alebo iné. Môžeme spomenúť, že na univerzitách je hodnotenie od A po E a F je teda nespravenie skúšky. Vyučovanie, čo sa týka, ako som spomenul, priebeh vyučovania väčšinou, teda, že začíname ráno a tak ďalej. Takisto k tomu patria predmety. Mohli by sme spomenúť z nášho osobného pohľadu, ktoré sú naše obľúbené predmety, ktoré naopak najťažšie a vždy by sme mali byť schopní približne opísať, na čo sa ten ktorý predmet zameriava. Takisto aktivity na hodinách sa môžu líšiť, dajme tomu na nejakých laboratórnych cvičeniach robíme iné aktivity, ako dajme tomu na hodine, kde len počúvame výklad a robíme si poznámky. Dajme tomu, na niektorých hodinách môžeme väčšinou pracovať v pároch alebo v skupinách, čiže toto spomenieme takisto. Súčasťou tejto otázky okrajovo môže byť aj študentský život. Tu by sme teda spomenuli, aké mimoškolské aktivity žiaci mávajú, ale aby to bolo spojené so školou, spomenieme, dajme tomu, krúžky, ktoré po škole mávajú, rôzne športové kluby, ktoré navštevujú a k študentskému životu takisto aj patria brigády, kde si mnoho študentov privyrába. Samostatnou kapitolou tu by bolo zameranie sa na cudzie jazyky, keďže toto je teda maturitná skúška z cudzieho jazyku. Preto by bolo dobré povedať, akými rôznymi spôsobmi študenti študujú cudzie jazyky. Tu by sme teda spomenuli ešte kurzy jazykové, ktoré môžeme navštevovať po škole. Zaujímavou kapitolou sú jazykové pobyty v zahraničí. Možno mnohí študenti, ktorí maturanti, majú aj skúsenosti s týmto, takže by porozprávali, ako sa im tam darilo, ak boli na nejakom pobyte. A poslednou časťou by mohli byť au pair pobyty. To sa týka najmä dievčat. Scénka by takisto mohla byť rozhovor medzi učiteľom a žiakom. Napadá mi možno také niečo, ako študent vysvetľuje, prečo nestihol spraviť svoje zadanie, prečo nespravil domácu úlohu, prečo neodovzdal seminárnu prácu na čas. Upozorňujem, takisto ale sa môže stať, že študent bude požiadaný, aby bol v role učiteľa a bude teda musieť vymyslieť nejaký trest, alebo bude musieť presviečať toho žiaka,
ako sa nám budúce takejto situácii vyhnúť.